Očkovať či neočkovať? Môžu alebo nemôžu mať vakcíny vážne nežiadúce účinky? Názory odborníkov po celom svete sa rôznia, no faktom je, že pribúdajú prípady, kedy lekári pripúšťajú a rodičia sú presvedčení, že práve očkovanie spustilo u ich detí vážne ochorenie alebo malo fatálne následky. Útorok bol očkovaný, v stredu mi začal kašľať, vo štvrtok dostal teploty. Do rána zomrel. Očkovanie jednoznačne je záchranný pás všetkých tých, ktorí sa očkovať dávajú. Není to ojedinelý případ, kdy ty reakce jsou velice závažné, kdy to dítě může být opravdu doživotně poškozeno. Maroško bol zdravé dieťa, do osudného očkovania nemal žiadne problémy. Nezačal pokašľávať, lekárka mi povedala, že je všetko v poriadku, dala nám len sirup od kašľa. Ešte v ten deň ale nastúpili teploty a objavili sa fialové fľaky na tvári. Som nevedela, čo to je, a potom, ako som ho vyzliekla, tak už sa mu to začalo aj toto po nožičkách robiť, aj po hrudi sa mu to začalo robiť. Kým prišli do nemocnice, Maroško mal škvrny po celom tele. Tam povedali tiež, že je to už vážne, proste, že nech sa si zmierime s najhorším. Už mu dávali transfúziu krvi, takisto už mu nepomáhalo nič. Do rána Maroško zomrel. Proste, keď je dieťa chore, tak sa človek nejak pripraví, že možno zomrel, keď je zdravé. To sa dá ťažko prežiť. Podľa lekárskej správy zomrel Maroško na zápal mozgových blán. Jeho matka je presvedčená, že za to môže vakcína. Keď som sa pýtala potom toho pána primára, keď nám povedal, tak vrel proste, že veľa ľudí to má, toho bacila má aj v sebe. Ale pokiaľ je zdravie, jeho telo s tým vládze bojovať. Ale ako náhle sa mu oslabí imunita, tak sa to môže prejaviť. Ja si myslím, že to očkovanie bolo spúšťačom. Tie vážne reakcie, o ktorých sa hovorí dokonca o niektorých chorobách, dá sa povedať, že je ich veľmi málo, ktoré sú preukázane vzniku s očkovaním. Našli sme 40 takých prípadov. Zhruba po roku v štátnej inštitúcie nevidia vedľajšie účinky, respektíve tvrdia, že ich oni nevedia došetriť. Dá sa povedať, že ide o veľmi veľa prípadoch tzv. Časovú následnosť. Zaočkovali sme a vznikla choroba. Je tam časová následnosť? Je. Ale príčina? Když se vlastně člověk normálně setká s infekcí, tak ta infekce vlastně postupuje přes nějaké obranné vrstvy toho mechanismu, ale očkování podle mých zkušeností je velice rizikové v tom, že se vlastně ta látka uměle vpraví dovnitř. Jako bychom úplně obešli ty ochranné valy toho organismu a díky tomu vlastně potom může dojít k velice závažným vedlejším účinkům, které můžou být u spousty dětí i trvalé. Keď sa pozrieme do nemeckej databázy, nájdeme tam napríklad za 10 rokov 99 prípadov úmrtia na vakcíny, ktoré sa očkujú aj u nás. U nás v podstate v štatistikách sa takéto vážne prípady neobjavujú. Já největší nebezpečí spatřuju v tom, že se lidem, že se zamlčují vlastně ty vedlejší účinky, kde se vlastně vůbec nikde nehlásí, že se nikde v podstatě neevidují. Myslím si, že toto trošku zaostáva, aby teda tí lekári podávali tie hlásenia o nežiaducom účinku. Vlastná služba obsahuje tak 10% reality. Problémy po podobnej kombinácii vakcín, ako dostal Maroško, má aj syn pani Magdy. Prepukla u neho ťažká forma chudokrvnosti. Bol bledý, bol veľmi spavý, bol úplne apatický. Oni mi vlastne vysvetľovali, že zrejme to očkovanie tú anémiu ako keby odkrylo. Odtedy bol permanentne chorý. V podstate je preventívne na antiastmatickej liečbe. Neskôr sa objavili aj neurologické problémy. Môj názor je, že určite to súviselo s tým očkovaním, pretože bol absolútne zdravý a keby som to mala tak laicky povedať, on mi pripadal po tom očkovaní, ako keby bol otrávený. Keď sú závažnejšie účinky, nie je to vždy len v tej danej vakcíne. Tam je celý komplex ďalších ukazovateľov, ktoré na to môžu vplývať. Skladovanie očkovacích látok, dáme tomu nesprávne podanie, alebo zdravotný stav toho pacienta v tom danom okamihu. Mám spoustu případů, kdy dítě byly nemocné, byly nachlazené. Přesto v podstatě ten lékař je kolikrát i nutil, aby na to očkování šli, protože ona to prostě má vymezený časový úsek. Polemiky sa vedú o tom, či by malo byť očkovanie detí povinné. V takom rozsahu ako u nás už totiž povinne neočkuje žiadna krajina Európskej únie. My sme Slováci bordelári, povedzme si tak, ako je. Istým spôsobom odporúčenie niečoho znamená, že to netreba.
Pokým niečo nie je povinné, tak to nedodržujeme. Odpovednosť, keď sa niečo stane, je na pleciach rodiča, preto by mal rodič právo naštudovať si, vedieť informácie a sám sa rozhodnúť, čo mu dá prednosť.